Kokos, v Trenčine je skupina a oni majú namalovanú polku tváre, vieš? Rok 1980. Krajina je v zovretí socializmu a v jednej pivnici vzniká undergroundová kapela. Hudobná skupina Kávem! Snažili sme sa robiť srandu zo všetkého, čo sme tak nejako videli. Dnes oslavuje 40. výročie svojej existencie. Emócia na tom koncerte, tam to bolo cítiť, že si robia srandu, že sú to recesisti. Hudba Kávem je nielen nesmrteľná, ale nás aj lieči. Prinášame vám koprodukčný dokument RTVS o skupine Chór vážskych muzikantov. V premiére v nedeľu večer na Dvojke.